Dobrý deň, nachádzame sa v kompostovacom stredisku Výčapy, kde prebehol nezávislý test kompostovateľnosti slovenského materiálu Nonoilen v prevádzkových podmienkach priemyselného kompostu a viac nám o výsledkoch povie výkonný riaditeľ Ponitrianskeho združenia obcí pre separovaný zber a nakladanie s odpadom pán Bakita. Kompostovanie patrí medzi najekologickejšie formy nakladania s bioodpadom vôbec. Tento systém je jednoducho v prírode veľmi blízky, je environmentálne najvhodnejší a teda výsledkom je kvalitné organické hnojivo kompost. Na kompostárni, na ktorej sa nachádzame teraz, ktorá patrí Ponitrianskému združeniu obcí, kompostujeme v klasických otvorených základkách. Ten kompostovací proces trvá zhruba 6 až 8 týždňov, kedy my vlastne namiešame správne surovinu, dusíkatú, uhlikatú časť a držíme ju teda pri nejakej teplote od tých 50 do 60 stupňov Celzia 5 až 6 týždňov a prirodzeným vlastne prekopávaním, kropením sa snažíme vlastne držať túto biomasu v tej správnej optimálnej forme. Jedným z najväčších problémov všetkých kompostární vo svete, a teda aj tých najvyspelejších v Európe, je kontaminácia tej základnej zložky, čiže najčastejšie nejakého bioodpadu, niečím iným, čo nie je proste biologicky rozložiteľné. Teda v Európe sa najčastejšie bavíme o plastoch. S touto skúsenosťou, alebo teda s týmto faktorom sa spotýkame aj my. Aj z tohto dôvodu bolo pre nás teda veľkou výzvou vyskúšať si produkt, ktorý deklaroval to, že je 100% biologicky rozložiteľný, že sa jedná o biologicky degradovateľný materiál. Priznám sa, že za svoju pracovnú kariéru som sa nestretol s takýmto produktom a naozaj som o to radšej, že tento produkt pochádza zo Slovenska. Čiže slovo dalo slovo a veľmi radi sme si teda vyskúšali na vlastnej koži, čo znamená vlastne takýto produkt skompostovať. Musím povedať, že už po 2 týždňoch, kedy sme vlastne zohriali tú základku na nejakých 55 stupňov Celzia, dochádzalo k postupnej degradácii tohto materiálu veľmi prirodzenej. Po 4 týždňoch sme už nachádzali len veľmi maličké časti týchto plastov a po 6-7 týždňoch sa 100% premenil na kompost a to je niečo úžasné. Tento test bol výnimočný ešte aj v tom, že testovali sme širšie spektrum materiálov, to znamená, mali sme materiály na báze nejakých plastových vriec, hrubostenné tácky, hrubostenné poháre, že teda nebolo to len nejaký jeden úzky segment, ale bola to široká paleta týchto materiálov a my sme teda na 2 samostatných základkách pozorovali ten proces. A teda dokázali sme ho veľmi pekne vyhodnotiť na týždennej báze. Je jedno, či ten biopolymer bol hrubý, či bol tenký, či bol pružný, tá degradácia prebehla vlastne rovnako. Prebehla rovnako a dá sa povedať, že proste za tých 8 týždňov prebehla na 100%. Ak by som mal zhrnúť, že teda ak si toto porovnám s nejakým komerčným plastom, tak toto je naozaj prevrat. Držím Nonoilenu palce, aby sme mali čím viac biopolymérov, aby sa plasty stali udržateľnými.